Bratislavskému magistrátu opäť predložili plány na obnovu trnavského mýta. V podchode by nemali chýbať malé potraviny, občerstvenie či trafika. Investor, ktorý bude podchod obnovovať, ho chce premeniť na bezpečný verejný priestor. V podchode chce vytvoriť prevádzky pre cestujúcich a pre ľudí, ktorí idú do tržnice alebo do blízkeho obchodného centra. Firma plánuje upraviť aj vonkajšie priestory, osadiť nové odpadkové koše a odstrániť grafity. Obnoviť chce všetkých 7 vstupov. K projektu sa teraz vyjadria odborníci na magistráte a dopravný podnik. Ak pôjde všetko podľa plánu, stavebné práce by mali začať na jeseň.